Takže čauko, vítám vás u dnešného videa a dnes to budou LPS úlohy, které teda ty úlohy jsem použila z videí, čo som na YouTube, ale na budúce, keď to budem točiť, tak mi nejaké úlohy môžete vy napísať do komentárov. Takže tak. Dobre, takže budem kresliť tohto LPS. A ja si teraz... To bol môj kalendár. Ale nevadí, to zdvihnem potom. Musíte mi veriť, že mám zavreté oči. A idem teraz teda nakresliť toho LPS. Ja som zvedavá, ako to bude vyzerať, ale myslím, že sa to nebude moc podobať. No určite. Dobre. Takže moja kresba vyzerá nejako takto. Takže uši. Môžeš to zarostrovať. No, dobre. Proste uši, to malo byť tu, ako toto, čo má na brúšku. A nohy. No, proste mi to nevyšlo. A ideme teda na ďalšiu úlohu. Dobre, takže ja mám síce veľa obľúbených LPS, ale môj asi najobľúbenejší je tento. Volá sa Klára a vlastne som mi urobila teraz takýto outfit, ktorý použijem do môjho druhého MV. Takže môj obľúbený LPS je tento. Dobre, takže ideme dať zubnú pastu na túto žabu. Takže mám tu pastu, hej. A teraz to idem dať na žabu. No tak poď tam. Tak. Ideme na ďalšiu úlohu. OK, takže idem dať LPS do chladničky a dám tam tohto. Tak. Tu mám vodu a idem tam dať túto pandu. Tak aspoň bude umytá. A idem na poslednú úlohu. Tak napríklad pes spí, psi spia, pes spí, psi spia. Ja som sa zasekla. Pes spí, psi spia, pes spí, psi spia. Teraz neviem, či som to povedala dvakrát alebo trikrát. Pes spí, psi spia, pes spí, nie. Pes spí, psi spia, pes spí. Pes spí, psi spia, pes spí, psi spia, pes spí,
psi spia. Dobre, tak toto asi budem rátať, lebo to bude ešte na dlho, kým to ja poviem. Takže to bola teda posledná úloha a ak chcete LPS úlohy 2, tak mi určite píšte nejaké úlohy do komentárov. Ja budem za to rada. A to je teda všetko pre toto video. A čauko!